Čaute všetci, tu je Jakub a vítajte pri prvej epizóde mojej workoutovej cesty. A bude to prakticky to isté, ako bolo My Workout Journey, iba s tým rozdielom, že to chcem smerovať priamejšie na československú komunitu. A takisto ako robíme ten meeting teraz za von, keď náhodou nevidíte, 17.12. v Ostrave. A no, o čo teda pôjde? Takisto ako predtým, budem vám ukazovať moje tréningy, bude to trošku také dopodrobnejšie tie tréningy, aby ste si mohli aj sami vyskúšať, ale tá pointa je, že chcem vás nechať trošku vidieť aj viac, o čom je môj život, čo jem, napríklad, čo proste robím, lebo každý aspekt môjho dňa viac či menej ovplyvňuje moju workoutovú cestu a o tom to predsa je. Takže dúfam, že sa vám toto bude páčiť a vidíme. Vo fitku v Južanke idem si dať tréning, kde to bude príťah s troškou front leveru. Idem taký systém, ktorý mi poradil Adam Rowe. Idem čisto na silu, minimálne mesiac to idem vyskúšať, bude to veľmi, veľmi ťažké pre mňa, pretože to sú kratšie tréningy, menej náročné v štýle, že to je menej opakovaní, menej sérií, menej sa človek ničí, ale jednoducho chcem proste dať taký maximálny potenciál toho, čo moje telo dokáže jednoducho dosiahnuť za nejakú krátšiu dobu, čo sa sily týka. Uvidím, keď ma to dovedie. Mám na to aj genetiku, takže teším sa na výsledky. Každopádne, dám si teraz warm-up a idem na to. To sa mi ešte nestalo. V rámci warm-upu, pôjdem ešte jedenkrát na 50 a potom pôjdem podľa toho, čo zvýhnem. Ešte 4 sety, vyskúšam aj väčšie váhy, teraz budem vyskúšať 65 kg, uvidíme, čo to dá. Už to určite nebude čisté, ani zďaleka, ani ako tá 60, ale myslím si, že mám na toto potiahnuť, takže ideme na to. Tieto pauzy sú dlhé, je to také zvláštne pre mňa, ale ide to. Nevyšlo. Každopádne túto váhu som už dvihol, takže viem, že na to mám. Čiže čo chvíľa to nevidieť, to zdvihnem znova. A odtiaľ to už ide iba hore, samozrejme. Už som flakal weighted, takže to trošku kleslo. Nevadí, pôjdem teraz na 62 kg a tam si dostaneme ďalšie 3 sety. Musel som sa teda dokopnúť, čo nebolo vôbec ideálne, ani som si neistý úplne, či som išiel úplne full range of motion na tyčku, a keď myslím, že áno. Samozrejme dá sa ísť aj vyššie, ale myslím proste brať rád. A pôjdem ešte jedno opakovanie s týmto, lebo viem, že to viem dať aj lepšie a potom posunúť sa do 60 a tak. Teraz na front lever, ako v rámci nejakého cooldownu, pôjdem maximálky stredlu, ktorý vôbec nevyzerá nejako úžasne, nemáte žiadne veľké očakávania, ale je tam. A potom stretching a to bude všetko.